No, lepšia bola ako minulý rok, aspoň tá pasáž v tej blatnatnej. To bolo lepšie, aspoň sa mi to tak lepšie jazdil. No mám nový bicykel, možno, že aj to je aj tým. Tak, dneska to bolo dobré. Som myslel, že pri tých posledných dňoch, čo sa tak rozpršalo, takže to bude horšie. A dobre to bolo. Výborne, bola nejaká kríza na trati? Nie, ja som to opatrne rozbiehal. Ani neviem, kde mi ten prvý ušiel, no asi sa hneď tam na začiatku. Ja som ani potom vôbec nestihol registrovať na trati. Takže ešte raz blahoželáme, Ľubko. Výborne, tešíme sa z toho. Čo ďalšie cyklistické preteky? No, teraz sa treba riadne pripraviť na rajecký maratón, takže bicykel treba do kúta dať. Tak, nech si oddychne. Takže držíme palce na rajeckom maratóne. Toto bol Ľuboš Cesnek, druhého veterána, celkovo na 3. mieste, Ivan. Aká bola trať? Dobrá, vynikajúca. Užil som si to. To blato mi trošku moc nesedelo, no ale lepší bol ten výjazd hore, to tvrdé. To mi ide lepšie, no. A tie zjazdy boli dole rýchle, no. Dobre. Po koľkýkrát na Medveďom okruhu? Poprvýkrát. Poprvýkrát takéto krásne umiestnenie. Nejak si špeciálne trénoval na Medvedí okruh? A tak trochu trénujem, no. Trochu s dcerou chodívam. Tá jazdí, no. Tak popri nej. A dcera štartovala? Nie. To je ešte mladá, 12 rokov. Tak máme tu juniorov, ktorí majú taký vek zhruba, takže budúci rok? No, budúci rok. Som aj myslel, že pôjde tú kratšiu, ale nakoniec nechcela ísť, tak sa bála. Tak na budúci rok sa budeme tešiť aj s dcerkou. Všetko dobre. No, dobre, ďakujem.
Takže prichádza situácia najslávnostnejšia dnešného podujatia a to je dekorovanie víťazov. Kategória juniori, hej. Na 3. mieste Janko Stehlík, 33-23, výborne, teda 33-33, 3. miesto, super. Na 2. mieste Michal Miškovský, Kľače, 33-22, tam bolo len 10 sekúnd, to tam nebol taký veľký rozdiel, no. Pekne chalani. No a na 1. mieste v tejto kategórii by som povedal úplne suverene, zaslúžene, vo výbornom čase, pretože je to naozaj kvalitný traťový rekord. Je to 29 minút, 35 sekúnd, 11 kilákov robiť v takomto čase, tak to je super priemer, rýchlostný. A toto sa podarilo Ďurovi Škorvánkovi z Rajeckých Teplíc, 29-35. Super, perfektne, tak to je. Takže Ďuro je víťaz kategórie juniorov v novom traťovom rekorde 29-35. A 4. celkovo Silvia Kostelanská z Konskej, čas 44 minút 24 sekúnd. Silúška 4. miesto, blahoželám kategórii žien. Na 3. mieste beďové umiestnenie Jankechová Janka, MTB klub Rajec, čas 43-23. Kde si naša krásna blondína? No poď, no Janka, pekne, to je náš talentík, to lebo no, o ženách neradno hovoriť, koľko majú rokov, ale Janka, ty ich máš strašne málo. Ja som tu vždy najmladšia. V 2. mieste skončila. Preboha, to odkiaľ prišla? Až ze Znojma, a na bicykli? Takže toto máme naozaj medzinárodnú účasť dneska. Plašilová Lenka, 2. miesto. Lenka Plašilová z Znojmo, 42-28. Leni, super. A na 1. mieste, teda víťazkou ženskej kategórie 12. ročníka Medveďáku sa stala Janka Kardošová z Marathon klubu Rajec, čas 41-35. Blahoželám. Super. Holky. Nič moc, akože, Jani. Super. No a s tou maloletou čo? Jani, super. Ďakujem. Dobre, výborne. Sisuško, moje krásne, držte sa. Výborne. Takže toto máme krásne naše 4 holky, hovorím, ostatné nebudeme odmeňovať. Silvia Kostelanská, 4. miesto, Janka Jankechová, 3. pozícia, na 2. mieste Lenka Plašilová zo Znojma a víťazkou kategórie ženy, teda to je okruh v dĺžke 11 km, sa stáva Janka Kardošová z Marathon klubu Rajec.